Tak idem dať video slúbené zo streľby na 50 metrov. Tam už mám terč. Chrono je pripravené. Zbraň bola teda poskladaná, dole bol tlmič a teraz som ho našroboval. Ona je nastrelená na 40 metrov. Nahrávať budem takto cez kamerku, ktorú tu mám. Preklikáme, ja neviem, o 10 klikov hore a uvidíme, ako to bude strieľať. A ešte idem zapnúť chrono a tieto komínky odšrobovať, lebo tu sa to našteluje tento puškoľ cez nejaký šrobovák. No, uvidíme, ako to bude lietať. Ešte si môžeme pozrieť zbranie, neviem, či to bude takto vidno, sa náhnem. Je natlakovaná na niečo vyše 200. Dobre, idem to preklikať o 10 hore a už budem strieľať, už bude nahrávané cez tú kameru. 10 klikov preklikaných a ideme na to. Najskôr dám ľavý horný na nejaký nástrel, kde to vlastne teraz bude lietať. Je to dole, ešte dáme jednu. Dobre, dáme ešte 10 klikov hore. A zapneme aj chrono, lebo chrono som zabudol zapnúť. OK. Je to v terči. Budem dávať pod 5 rán. Tretia. Čiže tam ešte pôjdu dve rany. Len tak pozriem, koľko to tu máme. 250,7. Čiže tam ešte dve rany dáme.
5 rán. Posledná. Tak, dal som tam 2 zásobníky. Neviem, či to bude vidno. Môžeme si pozrieť konzistenciu. Neviem, vidno to? 250, 249, 251, 250,7. Ten regulátor naozaj pracuje veľmi dobre. Tam ide za sebou, ja neviem, 250,7, 15 rán. 17 rán odmeralo, lebo vtedy som zabudol zapnúť na ten nástrel. Čiže teraz som dal 2 zásobníky. 2 zásobníky a bolo niečo nad 200. Teraz už mi dá asi naozaj iba 1 alebo 2 zásobníky. Do tých 160 až by som mal dávať. Čiže na 20 rán to zobralo. To zastavíme, potom pôjdeme pozrieť terčke, dáme ešte nejakých 10 rán. Na tie 2 zásobníky to zobralo asi vyše 20 barov. Ďalšia vec, spúšť ide strašne dlho a je aj dosť ťažká. Treba sa s tým pohrať, nastaviť. Ďalej ten puškohľad. Ako som vravel, chcel som poskladať niečo lacné, neviem, či to, tak toto asi nebude vidno. On je dosť hrubý a proste je to kvalita taká, aká je, ale však uvidíme na terči, či sa dá vôbec triafať a aké nástroje sa urobia aj s takýmto puškohľadom. Určite rezervu vidím v tej spúšti, v nastavení spúšti a samozrejme v puškohľade, ale tá spúšť je teraz naozaj tvrdá a dlhý chod má. Dobre, idem naladovať ďalší zásobník a cez tú kameru ešte nahrám, neviem, uvidíme jeden zásobník, naladujeme a uvidíme, koľko bude tlak. Ja som mal vo fľaši už iba 220 barov, naplnil som, klesol na tých 200, ja neviem, koľko tam bolo, 205, 210. A teraz je tam toľko, koľko je. Skúšam ešte jeden, to bude 30 rán a uvidíme, koľko tam bude z tých zhruba 205. Z tých 205 barov. No, dáme ešte po 5 rán. Ja tam máme 3, tak ešte tam môžeme dať 2. Ja mám krivo ešte aj túto. To vypad. Už je veľa.
Dobre, posledná. Tak to bola 10. A sme naozaj na tých 160 baroch. Čiže 45 barov, hej, povedzme, dobre, 50 barov, 30 rán. 50 barov, 30 rán, to som zabudol zastaviť. OK. A môžeme sa ísť pozrieť na cieľ. Tak to som strieľal z dvojnošiek a zadu som mal ten bag ešte položený. Môžeme sa ísť pozrieť na cieľ. Tak keď dostrieľam, možno, že ešte mám tu tie imbusy a skúsim naštelovať tú spúšť. 50 metrov po 5 rán a v tomto poslednom, ja neviem, koľko som tam dal, 8 alebo 7, 8. Nenastavená spúšť, puškohľad, úplne lacnejší podľa mňa. Super výsledok, tu proste vidno, že ani jeden úlet tu nie je. Nejaký úlet, že by bol 4-5 centiákov alebo koľko. Proste je to iba v tej spúšti a v puškohľade. Potom si ešte pozrieme konzistenciu celkovú a podľa mňa super výsledok. Môžeme si to tu tak zmerať zhruba. O 10 budeme merať, lebo tam sa mi zle. Nejakých do 2 na výšku 2,5-3. Podľa mňa super výsledok. Ako som spomínal, ja som chcel poskladať vlastne taký set, aby to čo najlacnejšie, aby to triafalo na tých 50 metrov. Ja si myslím, že to triafa na tých 50 metrov. Ešte sa to zlepší, keď sa vyladí spúšť a ten puškohľad je proste taký, aký je. Taký, aký som objednal. Základný. A len tak pre zaujímavosť. No proste ja dávam, ešte toto zašrobujem, aby som povedal niečo k tomu. Potom možno nafotím tú konzistenciu, dám fotky nakoniec. Proste nástroje sa robia takto. Nie, že sa tam dá jeden terčík a dá sa tam 5 rán a dá sa to na video, hej. To o tom nehovorí nič. Toto je reálny nástrel, kde treba naozaj aspoň 4-5 takýchto terčov dať a to povie o sebe. Ako som hovoril, zbraň bola vyťahnutá von, stála mi tam týždeň nenaplnená, lebo som nemal pin. Ja som iba potom prečistil hlaveň, inak bola čistá. A hneď som išiel strieľať. Tam je tá spúšť. Keď si povieme, že táto zbraň stojí 327, sa mi zdá 327 eur do 330, a s týmto, že puškohľadom a urobiť takýto nástrel, není o čom vôbec riešiť čo. Lebo pozrite si napríklad nejaké videá, čo dáva Ballistas, zbranie za 1800, 2200 epiky a tie nástrely, čo sú tam, tak to sú katastrofa, fakt. To sú katastrofa. Kebyže s týmto mám taký nástrel, proste v celom kruhu, že mi to uchádza z kruhu, OK, nepoviem ani slovo. Hej, je to zbraň najlacnejšia asi, čo sa dá kúpiť, jedna z najlacnejších. Ešte ku tej pažbe, naozaj tá je pevná. No bola otvorená iba ja neviem koľkokrát, ale fakt všetko drží. Ešte pozriem tú spúšť. No už strieľať nejdem, lebo mi to kleslo, musím dať naplniť fľašu. A tú konzistenciu potom doplním na koniec videa. Tak toľko to z tohto rýchleho
testu a ešte dám ešte nejaké aj iné nástrely, možno že dokúpim iný puškohľad, lepší, ale je to použiteľné. Prepočet bez diaboliek do 400 eur. Tesne do 400 eur. Samozrejme, dá sa iste, no neviem ako strieľa, 4,5, 5,5, ale táto proste sa vydaril tento kus. Hlavne si myslím, že je fakt vydarená na toto, na túto cenovú kategóriu a Číňania išli fakt kvalitou vo všetkom strašne hore za posledných, ja neviem, 10-15 rokov. Asi myslím aj, že v týchto PCPčkách a za zlomok ceny, ktorá sa vyrobí v EU. Dobre, toľko to z tohto videa a pridám nakoniec ešte konzistenciu.